Ja tu dám pôjde TNTčko. No dobre. Teraz ideme hrať Minecraft. Vidíte moc ne? Či áno? Dobre, no dobre. Tuto ideme hrať Minecraft, keď vidíte, tu sú takéto a tak. My sme opi, tento je tu op. Tento dosť pomáha tiež, aj tento tu. Tuto. A tento, tuto, keď prídeš, budeš mať tu diamanty a tak, no, počkaj. No, po diamant. No, videli ste, je to na hamači. A to je všetko. Zatiaľ ešte to nie je postavené. Tuto si môžete postaviť domy. Hej, vy, poďte sem. Tuto môžete vy postaviť domy, tu je zlato, diamanty, všetko. Na spawne nemôžeš rozbíjať, aby ste boli OP, musíte urobiť 4 veci. Musíte... A dvere sú veľmi dobrý. Hej, počkaj, a ešte toto, že 4 otázky alebo keď chcú admini zmeniť, že na niečo postaviť, alebo niečo urobiť špeciálne. Ale nedávame každého opo. Hej, keď tu niekto príde, už môžeme, hej. Tak, YouTube,